Pozdravujem. Dnešná téma videa je, ako si vybrať správny sieťový marketing. Neuveríte, priatelia, hneď na začiatku musím povedať, že ľudia si v dnešnej dobe, a to máme 21. storočie, v podstate dajú viac záležať na tom, ako si vybrať správnu chladničku do domácnosti, ktorá tam bude možno 5-7 rokov, ako na to nájsť si čas a vybrať si správny sieťový marketing, ktorému sa budem venovať možno celý život. Je veľmi dôležité, že pokiaľ si vyberiem správny sieťový marketing, tak do budúcna neprídem o priateľov, neprídem o čas, ktorý som venoval sieťovému marketingu a neustále mi bude chodiť provízia, ktorú si samozrejme zaslúžim. Nuž, poďme sa na to pozrieť, ktoré zásady, respektíve ktoré body by mal sieťový marketing spĺňať predtým, než sa do neho pustím. Keď sa ešte vrátim späť k chladničke, priatelia, tak pokiaľ idete do obchodu s elektronikou, tak určite viete, aký rozmer by mala mať vaša chladnička. Určite viete, akej farby by mala byť vaša chladnička. Predpokladám, že vás bude zaujímať aj, aká bude spotreba elektrickej energie vašej chladničky, aký tam bude úložný priestor. Proste veci, ktoré už dopredu viete a ktoré si v podstate tam prídete, pozeráte a porovnávate. Naproti tomu sieťový marketing príde pred vás nejaký človek, väčšinou to môže byť váš známy, alebo to vôbec ani váš známy byť nemusí, a len na základe jeho emócií a možno na základe 40 minút, s ktorými sa stretnete, sa máte rozhodnúť, či do toho sieťového marketingu pôjdete alebo nepôjdete. A samozrejme, absolvovať predtým takéto video by bolo veľmi, veľmi prospešné, len samozrejme tí ľudia nevedia ani na čo ich na to stretnutie človek volá a už vôbec nie, aby si tam vedeli porovnať vlastne, čo je sieťový marketing a aké atribúty by mal splňať na to, aby som sa v podstate do neho mohol pustiť bezpečne a aby som svoju províziu, ktorú si naozaj reálne zaslúžim, dostal aj o 5, 7, 10 rokov, prípadne aby tú províziu získali do budúcna i vaše deti. Z mojich 19-ročných skúseností, ktoré naozaj reálne mám, som sa za ten čas stretol s nejedným sieťovým marketingom a nejeden sieťový marketing ma aj oslovil a chcel, aby som pre nich pracoval a možno som dostal aj možnosť mať rôzne pozície od nejakých firiem. Skôr než sa na to pozriem, tak priatelia, čo je také dôležité, je si uvedomiť možno, prečo ten sieťový marketing robím. Hej. Ak ten sieťový marketing idem robiť len preto, aby som si 2-3 roky zarobil nejaké peniaze navyše a potom mi to je jedno, tak možno toto video není úplne pre vás. Ale ak som sa registroval do sieťového marketingu a pracujem na svojej premene, pracujem na svojom myslení, robím so svojím sponzorom a robím to preto, aby som o 5 rokov mal pasívny príjem, aby som o 5 rokov nemusel chodiť do práce, aby som získal časovú a finančnú slobodu, o ktorej sa veľakrát alebo častokrát v sieťovom marketingu hovorí, tak je naozaj veľmi, veľmi dôležité si na tom začiatku urobiť podrobný prieskum a pozrieť sa, čo ten sieťový marketing vlastne je a ktorý na Slovensku je, koľko ich je, aké sú možnosti a vybrať si správne. Z tých skúseností, ktoré som už spomínal, že mám, tak určite, ale nielen zo skúseností mojich, ale aj rôznych štatistík nájdete, že sieťový marketing jeden zo 100 prakticky prežije nejakých 15 rokov svojej existencie, alebo keď to poviem ešte úplne inak, tak prvé 2 alebo 3 roky pre 50% firiem neprežije, ďalších 10 rokov neprežije ďalších 50% firiem z tých, čo prežili a reálne po 15 rokoch vám zostane naozaj jedna zo 100 firiem, ktoré nejakým spôsobom vznikli a prišli. Prečo tomu tak je? Tak samozrejme sú na to rôzne vysvetlenia. Hej. Prvé z vysvetlení je samozrejme, že za 15 rokov ten sieťový marketing človek zistí teda, že či ten ich produkt je konkurencieschopný, že či ten produkt je naozaj ochotný kupovať veľké množstvo ľudí, okrem toho tých, čo sa registrujú. Za 15 rokov sa zistí, či aj firma je logisticky pripravená na také niečo, či aj ten produkt sa inovuje, pretože naozaj dneska predávať 15-ročný produkt nie je úplne jednoduché. A ďalej, či tá firma je ekonomicky stabilná, či majiteľia ďalej majú tej firme čo dať, ako som povedal, či je atraktívny kariérny plán a či to vôbec vychádza v tom kariérnom pláne, pretože naozaj reálne za 15 rokov sa v tej firme už objavia ľudia, ktorí sú na vrcholových pozíciách a je potrebné vyplácať ich províziu. A ďalej samozrejme je veľmi dôležité, či tá firma má leadership a či tí ľudia jednoducho rastú na tých pozíciách, či sú ochotní ďalej pracovať pre ten svetový marketing a tak ďalej a tak ďalej. Z môjho pohľadu, tak toto je jedno z prvých kritérií. Keď si zoberiete a hodíte si naozaj do ChatGPT alebo kdekoľvek na internete Slovensko a MLM a firmy, ktoré tu pôsobia viac ako 15 rokov, tak ten okruh z tých 500 sa možno zúži na nejakých 15 firiem, z ktorých je potrebné alebo by bolo dobré si samozrejme vybrať.
Určite si dávam bokom okamžite firmy, ktoré 15 rokov nemajú, aj keď ich argument, že každá firma nejak začínala, je samozrejme pravda, ale idem riskovať to, že budem pracovať, zapojím do toho všetkých svojich známych, popredám im produkty, popredám im štartovacie balíčky a potom po 2 rokoch im poviem, bohužiaľ to nevyšlo. Som ochotný toto riskovať, svoju reputáciu, svojich známych, svoj čas, alebo si naozaj nájdem firmu reálne, ktorá je etablovaná a možno, že ešte ju nepozná každý. Takže priatelia, toto rozhodnutie je na vás, pretože dneska čoraz častejšie sa stretávam s tým, že ľudia by najradšej mali na telefóne nejaké klikačky alebo proste niečo, čo by ich posúvalo veľmi ľahko a rýchlo ďalej. Ideálne nejaké kryptomeny, ideálne nejaké peňaženky, ideálne nejaké schránkové firmy na Cypre a neviem kde, ale samozrejme príde realita a o pol roka tá firma tu jednoducho nie je. Hej, čo by som si dal určite pozor ďalej, či tá firma je v nejakej asociácii priameho predaja, či má SROčku alebo IČO na Slovensku, to je taktiež veľmi dôležité aj z legislatívneho pohľadu, či je v tých asociáciách je taktiež dôležité z hľadiska toho, že či je tam nejaká etika v tej firme, takže to sú strašne dôležité atribúty, na ktoré sa jednoducho treba pozrieť. Ďalšia z vecí, ktorú by som si určite všimol, je na tom samom začiatku, či sú vyplácaní ľudia z toho, že privádzajú nových ľudí. To znamená, že či sú nejaké poplatky pri registráciách, nemyslím štartovací balík, kde sú produkty reálne, ale či sú tam nejaké poplatky navyše. V rôznych firmách je 100, 200, 300 eur a tak ďalej a tieto peniaze sa potom rozdeľujú tým, ktorých tých ľudí náborujú. Takže pokiaľ sú tam peniaze priamo za nábor, priatelia, taktiež dávam ruky preč, pretože je to znak pyramídy a naozaj legálny sieťový marketing, ktorý je dlhodobo na trhu, je vždy štartovací balík, pokiaľ je tovarový samozrejme, ale neplatí sa tam za niečo, za nejakú registráciu, poplatok a už vôbec nie v desiatkách alebo stovkách eur. Určite by som si druhý bod pozrel a druhý bod je, že sieťový marketing potrebuje spotrebný produkt. To je strašne dôležité, pretože ten produkt jednoducho sa musí míňať, aby sa ten spotrebiteľ k nemu vrátil. A vtedy sa bavíme naozaj o právom sieťovom marketingu. Pokiaľ tam bude za tým len nejaká finančná služba alebo niečo, čo sa nespotrebúva, nejaký hrniec do životnou zárukou, madrac a niečo podobné, môžeme sa baviť o nejakom sieťovom marketingu, pretože môžu tam byť rôzne úrovne vyplácania, ale za mňa, ale aj za ľudí, ktorí s tým robia a píšu rôzne knihy, sa bavíme o nejakom štrukturovanom predaji, kde samozrejme niečo človek z toho má, ale iba do určitej úrovne a za istých okolností. No a samozrejme je tam potom otázka toho, že ako ľahko sa dá duplikovať obchod, pretože pokiaľ sa tovar nemíňa, tak potrebujeme hľadať nových a nových klientov, čo z hľadiska úplne nových ľudí alebo ľudí, ktorí nemajú veľký talent a nadanie, nie je úplne jednoduché. Takže to je bod číslo 2, či ten produkt je spotrebný. Bod číslo 1, bo ako dlho je firma, či je v asociáciách, či má slovenské IČO a tak ďalej, keď to zhrniem. No a samozrejme bod číslo 3, alebo potom rôzne ďalšie veci, ktoré si môžem všímať a ktoré sú naozaj dôležité pre to, či uspejete, aké rôzne podporné programy má napríklad firma, či má autokoncept, či nemá autokoncept, či investuje do školení, či firma vôbec robí nejaké tie veľké školenia. Ďalej, aký je leadership vo firme, samozrejme, že či sú tam nejakí lídri. Mňa osobne naozaj, priatelia, vždycky by zaujímalo, či v danej krajine, v ktorej pôsobím, a teda bavíme sa o Slovensku, ale to je jedno, či to pozerá človek Čiech alebo Poľska, či sú ľudia, ktorí v tomto systéme uspeli, alebo nie sú ľudia, koľko ich je, koľko ľudí, ktorí uspeli v tomto systéme je v mojom meste. Hej, to znamená, aby ten človek, ktorý uspel v tom sieťovom marketingu, nebol len v zahraničí, niekde v Spojených štátoch amerických alebo niekde úplne ďaleko, aby som videl, že aj v našich podmienkach, to znamená s našimi výplatami, sa dá s týmito produktami uspieť. To by bolo pre mňa určite veľmi dôležité. Veľmi dôležité by bolo, či sa aj viem napojiť na nejakého človeka, ktorý reálne ten úspech má, ktorého by som vedel kopírovať. Taktiež dôležitý fakt v sieťovom marketingu, priatelia. Keď to tak zhrniem a nepôjdem úplne do detailov, takže po bod číslo 1 bolo, aby firma bola 15 rokov na trhu a viac, aby bola ekonomicky stabilná, aby jednoducho bola v nejakej únii, čo sa týka priameho predaja alebo sieťového marketingu, aby mala IČO na Slovensku, a ďalej, aby neboli vyplácaní ľudia z toho, že náborujú do tej firmy a určite samozrejme ďalej, aby ten produkt bol spotrebný, aby bol ľahko duplikovateľný, aby bol nejaký líder na Slovensku, aby som sa vedel na niekoho napojiť.
To sú veľmi dôležité atribúty, aspoň na ten začiatok, niečo podobné ako s tou chladničkou, priatelia. Vedeli sme rozmery, vedeli sme proste farbu, vedeli sme, koľko úložného priestoru chceme a vedeli sme, koľko má spotrebu energie. Potom samozrejme by sme mohli ísť ešte do detailov, či už v sieťovom marketingu alebo pri tej chladničke, a akú značku chcem, aká je záruka a tak ďalej, ale nechcem úplne všetko vám tu vysvetľovať dopodrobná, pretože každý ten sieťový marketing má nejaké to svoje, ale chcem skončiť s tým, s čím som vlastne aj začal. Uvedomte si, prečo chcete robiť sieťový marketing. Či je to preto, aby som na rok, 2, 3 mal nejaký vedľajší príjem a niečo si zarobil a je mi jedno po tom, čo povedia moji známi, lebo samozrejme automaticky oni prichádzali neskôr a ešte tie peniaze nezarobili. Alebo či chcem robiť niečo dlhodobo, niečo, čo tu bude o 5, 10, 15, 20 rokov, niečo, čo keď vybudujem, tak budú mať z toho profit aj moje deti. A naozaj toto je dôležitá a zásadná otázka. Preto pokiaľ chcem tú prvú možnosť uspieť na 1, 2, 3 roky, tak mi je jedno, do čoho vstúpim, len aby som bol prvý. Hej, v podstate je to buď prvý, mať z toho peniaze, rýchlo do toho zapojiť ostatných, ale pokiaľ chcem možnosť B, dlhodobé a stabilné peniaze, tak sa potrebujem rozhliadnúť, potrebujem sa naozaj seriózne pozrieť tá firma, ako som spomínal, tie jednotlivé 3 body, či to všetko splňa a má. No a samozrejme je dôležité, že na konci toho dňa by vám to troška malo aj dávať celé zmysel a význam. To znamená, u mňa to bolo zdravie, a pretože viem, že to zdravie v podstate do budúcna je veľmi aktuálna téma. A zdravie si želá každý jeden človek, keď sa s niekým stretne alebo keď si niek vinšujú. Či už je to na Nový rok alebo pri narodeninách a meninách. Prvé, čo si prajú, je veľa zdravia. Takže vždy sa ich pýtam, či niečo preto robia, či niečo preto robia navyše. Takže samozrejme musíte to troška aj cítiť od srdiečka. To znamená, že či ten produkt vám aspoň niečo maličko hovorí, aby ste to nerobili na silu a cez zuby, priatelia. Verím, že sa vám video páčilo. Pokiaľ sa vám video páčilo a obohatilo vás, budem veľmi rád za komentár, a ak mi tam dáte 3 jednotky, to bude znak toho, že ste dopozerali do konca. Ak mi dáte like a odber tohto kanála, budem taktiež veľmi rád, pretože toto video sa dostane medzi ďalších ľudí. Ešte raz ďakujem a teším sa na ďalšie video. Majte sa krásne, dovidenia.